šľahanie bielkov s cukrom versus šľahanie celých vajec s cukrom. Táto verzia korpusu bude vždy vzdušnejšia a môže byť aj o niečo vyššia ako táto verzia korpusu. Pozor, to neznamená, že ak pripravuješ korpusy šľahaním celých vajec, takže by boli málo vzdušné. Sú a veľmi. Lenže ako náhle používaš jednu receptúru pre oba korpusy a máš dobré spracovanie surovín, tak táto verzia s bielkovou penou bude vo výsledku ľahšia a nadýchanejšia. Prečo? Pretože od prvej sekundy používaš iný systém šľahania. Keď šľaháš celé vajcia s cukrom, šľaháš zmes, v ktorej je voda, bielkoviny a niečo, čo bielkový sneh nemá. Tuk. A tuk penenie hmoty brzdí. Inými slovami, pena vzniká, ale nikdy nie v takej čistej a ľahkej forme ako pri samotných bielkoch. Keď naopak šľaháš iba bielky s cukrom, vytváraš penu zo systému, ktorý je na viazanie vzduchu vhodnejší, teda bez prítomnosti tuku. Práve preto vie pena zachytiť viac vzduchu a vytvoriť ľahšiu, objemnejšiu štruktúru. Druhý moment prichádza pri zapracovaní ostatných surovín. Pri bielkovej pene už od začiatku stojí celé cesto na veľkom objeme vzduchu, ktorý si vytvorila ešte pred pečením. A ak ho pri miešaní nezničíš, práve tento vzduch potom nesie ľahkosť celého korpusu. Pri celých vajciach síce tiež pracuješ s penou, ale tá býva kompaktnejšia, hustejšia, krémovejšia a menej ľahká. Preto je aj výsledný korpus zvyčajne prúžnejší, ale aj jemne hutnejší a menej vzdušnejší pri porovnaní toho istého receptu. Tretí moment je pečenie. V oboch verziách platí, že korpusy stoja prioritne na vzduchu. Lenže ak si už počas šľahania pred pečením do korpusu priniesla viac vzduchu, ten bude mať omnoho väčší potenciál narásť do ľahkej štruktúry. Presne preto bude korpus zo šľahaných bielkov s cukrom vždy vzdušnejší, pretože stojí na väčšom objeme a čistejšej bielkovej pene. Oba typy korpusov a oba typy šľahania majú v cukrárine svoje miesto. Neexistuje ani horšia, ani lepšia verzia. Každá sa dá použiť rôznymi spôsobmi a pre rôzne dezerty. Ak si však porovnáme tú istú receptúru a pripravíme ju dvoma rôznymi technologickými spôsobmi, dosiahneme dva rozdielne výsledky. V prípade tortových korpusov bielková pena, vzdušnejší korpus, celé vajcia o niečo menší, ale na pocit krémovejší korpus.